Nič tu nie je. Ani ja som nič nenašiel. Odkiaľ mohli ísť tie zvuky? Myslím si, že to bolo zvenku. Venku im spredžali ho. A čo povala? Neskôr to bude nejaké zviera. A byl sem tam a nic? A nemohlo sa vám to celé iba zdať? Všetkým naraz. No nič. Ráno, múdrejšie večera. Všetkým tak, decka. Byšte spáť a pokúste sa usnúť. Ráno to celý prohrám. Dobre. Neviem, či zaspím. Ja určite nezaspím. Ale... Bábi, keby niečo, som tu. Ja taký. No. No, Marcel s Miňom určite nič nepočuli. Mali by sme ich pozrieť, či je všetko v poriadku. Dobrú noc. Sakra. Ale to je Marcel s Miňom. Ale sme vás dostali. Kufórila. To bolo parádne. Akože klobúk do faxu sa vylaká. Marcel, to si celý ty. Ale to bol Miňov nápad.